V tomto videu ideme opäť nakúpať Brainrot, tak sa pohodlne usaďte a sleduj až do konca. Už som nakúpil plno Brainrotov, pozrite sa na to. Takže začínam točiť už odtiaľto a môžete vidieť, koľko ich tu už je. Je ich tu viac ako minulé a každopádne za chvíľu sa nám otvorí celá, takže čakám a zbieram peniaze od Brainrotov, ale už iba pár sekúnd. Každopádne vyzbieram si a tohoto by som mohol predať asi a zahrieme si celú. A ideme nakúpať už niečo lepšieho. Takže tohoto predme týchto myšiakov, alebo čo to zač, tieto potkany. A ideme nakúpať niečo už asi lepšie. Toto zlaté Brainroty skúsime. Toto zlatého slona. Ten by mohol mať už veľkú hodnotu. A uvidíme, keď to budeme mať, či ako má hodnotu. Ukáž, koľko zarába. A už tu je. Niekde je tu. Tak zarába, no, moc teda nie. Zarába len nejakých 60 alebo tak, no. Není moc, ešte nejakého lepšieho musím nakúpiť. Tu sa hovorá trebárs. To by sme mohli kúpiť, si myslím, takže to nakúpime. A uvidíme, zatvoríme si celú samozrejme. Ale vyzerá to tak, že už asi tu nevidím žiadneho lepšieho ešte, ale tak pozrieme sa, aký tu ešte sú. No neviem, nič moc, tentokrát bol v minulom celkom dobrý a tohoto vtáka by som chcel. Tak, že by? No neviem. Tak toho som si kúpila, vtáka by som si kúpila. Nakúpim ešte nejakých iných ďalších, tieto žaby nakúpim ešte. Každopádne táto žaba vyzerá byť dobrá a ešte jednu žabu asi nakúpim. To je môže byť dobré, alebo tohoto. Jen ma to zmátil, jenom by sa ukradnúť Brainrotov. To nie, no. Takže už len pár sekúnd a sa nám otvorí celá. Takže zatvoríme. A vyzerá to tak, že už asi tu máme aj týchto, aj toho Tunknosaura, aj rôznych takých iných, ale vyzerá to, že už nás zrebuje celkom dosť. Keď sa poritávame vyše 40 karátov, tak môžeme nakúpať úplne čokoľvek. A každopádne predám nejakých takých, ktorí nie sú až takí dobrí, aby sme si mohli nakúpiť nejakých lepších, a tomu sa hovorím, že to asi chcel nechať. Ale predáme nejakých takých slabších, nejakých, čo nám moc nezarábajú. Koho predáme? Čo ja viem, tohoto napríklad, ten nám nezarába skoro nič, tak malinko. A za chvíľu som ho otvoriť celá, fakt. Je to strašne málo, len minútu tam zatvorené. Mohli by to aspoň nejako dlhšie dať, aby nám to dlhšie vydržalo. Každopádne, ak tiež súhlasíte, aby to bolo dlhšie zatvorené, tak dajte odberať zvonček. A každopádne toto video nezabudnite podporiť lajkom. To je tiež mi dôležité, nakúpime tohoto nejakého tuleňa, alebo čo to je nejaký tento delfín na tohoto vtáka. A tu ešte jeden tu som sa hovoril, ale už máme asi plno, alebo skúsme ho nakúpiť. Už máme plno. Ideme sa pozrieť do našej cely. A tento vyzerá byť celkom dobrý, no. Ideme do našej cely radšej. Áno, už to máme plno, to tak vyzerá. Takže u nás robilo celkom dosť, čo myslíte, ale naozaj sa mi to dneska podarilo. Mohli ste vidieť už aj predtým, že tu mám nakúpených naozaj zlatých, ale tieto zlatí sloni sú fakt teda parádne. Toto zlaté prasa, to je naozaj zlatý dude tu mám. Ja dúfam, že mi toto nikto nebude už kradnúť. A zatiaľ tu mi nikto nič nekradol, ale ak ste nevideli,
tak som to kupoval, tak tu všetci mi všetko vykradli a znovu som musel nakupovať, ale peniaze nejaké mi ostali, tak som mohol, takže to nedojde kradnúť. Čo to je, okradali moju žabu? To čo je, musíme ju zmlátiť, kde je? Tu je. Poď musím zmlátim ju, kde je? Ja ju nevidím. Musím ju zmlátiť. Aj neviem. Viete čo, takže bajta nie je nejaká úžasná, nechám ju tak. A kašľam na to. Radšej si počkám, aby som mohol zavrieť tú celu, aby vlastne mi neukradneš niečo ďalšieho, ale nemôže ani odtiaľ to nejako ujsť, preto si myslím, že ja si kašľam na to, ale počkám, kým sa to otvorí a potom by som mohol teraz si ho získať nejako naspäť. 5, 4, 3, 2, 1. Zatvorím. Tak aj ju jeden nájsť. Kde je? Kde je? Musím ju nájsť. Nikde ho nevidím. No nevadí, ja si ešte nakúpim nejakého lepšieho brainrota ešte. A čo mi bude len taký brainrot. Ten mi je tak na nič. Nejaké koleso šťastia, čo to je? Asi nič, radšej si nakúpime nejaký brainrot, toto bude asi najlepšie. To koleso je úplne na nič. Ale akého si nakúpime, no? To neviem, nejakého si musím nakúpiť. Nejakého najlepšieho. Ale máme ich tu celkom dosť, čo myslíte? Ja si myslím, že je ich tu celkom dosť, ale ešte nejakého predsa len toho jedného by sme mohli nakúpiť. Akého? Pozeráme sa, akí tu sú. A aký máme. Nejakých iných by sme mohli nakúpiť. Máme tu toto sa húra, potom nejakých tých slonov. A nejaké lepšie musíme nakúpiť. Ale tento vták, tento zlatý alebo žltý, alebo aký to je, ten vyzerá dobre. Táto si každopádne kúpim. Toho tu ešte zatiaľ vyzerá to tak, že nemám, takže toho tu predám a idem si nakúpiť toho vtáka. Takže rýchlo to musím stihnúť, nemôžem rýchlo nakúpiť. Ja si ho tu počkám, odtiaľ to a nakúpim si ho. Paráda, už máme to, že nám bude zarábať čo najviac. Lebo vyzerá byť fakt dobrý, tak dúfam, že nám bude zarábať naozaj čo najviac. Ja si každopádne vyzbieram aj peniaze od ostatných brainrotov. A som zvedavý na toho vtáka, na to letí úplne vzadu, si ho možno že aj mohli vidieť. A už čo skoro tu bude. Každopádne takto sa nám to otvorí, takže každopádne zatvoríme a už tu je. Tak to je zarába extrémne moc. Zarába rovno nejakých 200 alebo koľko, alebo 300. Rovno karáty, tak to je asi najlepší brainrot, ako sme zatiaľ mali. A práve preto si myslím, že už sme asi aj na konci, takže si nezabudnite na like, odber a zvonček za to, čo nám dneska podarilo za toho vtáka. Tak kliknite odber, zvonček a like. A zdieľajte toto video čo najviac a dám maximálne ľuďom. Takže úplne všade to zdieľajte. No a u nejakého ďalšieho videa zase čau.